Tak čaute ľudia. Dobre, čaute. Dneska ideme hrať Dravko. Tuto s mojim bratom. Ktorý teraz začal točiť, to svojne tak nodoval, ešte mi povedz. Áno, začal som. Super. A ja už točím dosť dlho. Tak vám. No a som druhý účet, Flix to ty. SK, kamo. Ukáž, bro. A som mal Flix SK účet, tak tíško. Nemám. Jak už nemal. Ale nemal. Jak to klame na videu ešte. No dovolj, ty klamem, ty klameš. Ty klameš, nie ja. Snake time. Ďakujem ti, že si mi to poslal, keď som si išiel vybrať moje veci. Haha. Coming, going. Ticho vôc. Máš? Jak sa ti podarilo vyprovokovať skore, bra? Lebo som ich chcelo. Rage bude ten malý myslím. Dobre, čo ideme hrať hodinu moc. Poďme asi duo showdown, nie? No tak dlho showdown, hej. Ja určite nejdem Edgar. Už točíme 1 minútu, kamo. Dá, ako dlho. No to, že sme pred chvíľou začali, tak dosť dlho. Ľudia, dúfam, že sa máte dobre. Ja si nevybrať iného brawlera, mojho obľúbeného. Hej. Ľudia, vlastne, ako sa máte fakt teraz? Yes. Medzi tým, Napíšte do komentárov a medzi tým, čo dám vám ja na to dám vám na to srdiečko, ľudia, dobre? Nie, nedá. Budete mať tam srdiečko. Jak? On je šťaš, on si robí srandu. Neklam. Ja vyzerám jak zlodej, mám kuku na hlave. Ale nie. Traja hráči. Ty si dal trio showdown? Traja hráči, nie, dal som duo showdown, Dobre, tak tam bolo si- traja napísané. Dobre, ticho. 3, 1, 2, 3. Dúfam, že mi také máme na srdče, to je môj obľúbený brawler. No. Snake time. To je šajte. To je snake time. Není. A nie je to sneaky time. Je to sneaky time alebo snake time? Snake time isto. Sneaky time, hádam, viem. Ja nezoknem. Tak, Kamo, všetci mi vravia, že to je sneaky time. bro, ja ťa zabijem. On vyšiel z krovia kemper buby. Ale nevadí, ešte. Aha, splnil som z quest. Ešte, že mám srdče na prestíži. Megabox To musím si dať potom. Ja som si to už dal, ľudia tak videli na videu, že ľudia minulé video, čo som točil teraz, dneska ešte predtým, tak ste videli, že som si to už zapnul. Musíme iba vyhrávať, a koho by som si mal dať ľudia? Tak toto mi bude dobré. Ja viem, koho si dám isto. Takže dáme si pána Edgara s hyper čárčkou. Ja si dám box rush. A rovno daj play, lebo sa mi nechce čakať. No, takže toto bude easyčko. Nebude, máš skill issue. Aha, daj na majč. Brdy. Ty máš 0 prestížu, ja už mám 2. A idem pre ďalšiu. Veď na Edgara idem mať, veď mám oný tento, jak sa to volá, diamantový, alebo jaký mám. To je rank. No veď. To máš silver teda. Ale myslím, Ľudia, že je skupiny. a veď mám trofejí. Veľa na Edgara už dosť. Kto je teraz skupiny? Kto zabil teraz polovicu gangu? Ja. Ako ty? Ja som zabil. Ja. Aha, aj Jestra zabijem. Dobre, ja sa snažím dostať. Nikto ho zabil. Ej, jo! Ten mi taký rýchly, ten rýchlo strieľa. Ja dýcham bez problému. Dobre, ja som zomrel, lebo oni spamujú. Určite. Zober ty coin a zabil, veď ty môžeš len ščotnúť. Ten blbý, on proste môže lietať. Ale mám ešte gači, let's fly proste. A ja nelietam. Najplay again. Nechcem. Je dobrá, celkom dobrá, inak je teraz tá blbosť znova. Ten skin je mega, kamo, ten Edgarov, ten. Chcem môžete vidieť na lav toho Edgara, kamo, to bolo mega. Možno.
Zobrám to, lebo ty to nevieš zobrať. Ja neviem, všetci farmujú Edgara, když ho pridali. Nepáči sa mi. Aha, Edgar ďalší. Čau, Edgar. Nekolám, že sa laguje. Ja sa lagujem. Au, zase. Ty po mne hitnú. Ja som ťa. Ešte. Nie, ty tam. Onko sú do krovíčka. Wow, ako on je mimo. Poďme na fonu, superky. Ja zochnem. Tomáš, proti to. Nevadí, čtvrtéme sa, dobré miesto. Aj keď nie. Ne. Legej, naj. Nedám. Zlý, toxický Edgar. No, teda. Mýtický? Mytik, kamo, poď. Není ultra. Škoda. Ale Mytik je dobré. 150 Spike. Boxer aj, poď ako dobré aj boxer. Kamo, poď Brawler taký. Nie, to už nebude nič. Ale nevadí. Musíme dať ešte aspoň jeden win. Máme 2 minúty na to dať jeden win. Ja musím stať toto. Dobre, rýchlo, rob. Musíme dať ešte 2 winy aspoň. Dám. Dobre, budem hrať s týmto. Nie, nebudem. Čo nebudem? Tak mám v ruku, veď, vidíš? Vyžívaj ruku. No v ruku využívam. Čo by som mal využívať? Aby ho dýchlo, aby som mal vyžívať ruku. To Ičko využívam, lebo už mám 27 odberateľov, čiže ty už máš iba 2. Ja by som teraz začal YouTube. No veď, ja viem, a mohol si to začať už pred 2 rokmi a nezačal si. Tak to Mal z peňazí, dosť tedy. neklam. Zober to veď. Ty to zober. Ja už som od toho odišiel, bohužiaľ. A mne sa laguje, nebudem. Už 6 minút točíme. 6 minút a 58 sekúnd. Presne. čau. Už 7 minút a 2 sekundy. Bibi, poď sem. Vidíš, že vrát dobrý hod, vyhrá, ja som tady. Koho tam da... Tam on zdrhá. Zdrhol. Nezdrhaj. Ja som nezomrel, to bol môj teammate. To nebol tvoj teammate. Ty máš to. Ja som teammate. Nie si, Som. nepriateľ. Ja už som nepriateľ. Potom poďme friendly fire, nech ťa rozbijem. Ľudia, že ja som lepší. Neklamte. Ja som lepší. Nevidíte ten Aura Farm skin? A to není Aura Farm. Dobre, si lepšie, ja som ti ukradol. Bro. Len pôjde ku nám, pozor. Tak nejde. Ten blbec má proste nekonečnú ultinu asi. Nie, on má dvakrát. Vidíte, ja neviem, aký má Darion ultinu. Kamo som to nehral asi 2 roky. A včera, a predvčerom, a predvčerom, a pred. To je nič. Sú tie 2 roky. Ešte dokonca 3. A ten, čo to po mne hádže? Aha, počkať. Hyperčerčka! Bro, umierajte! Hyperčak! Som sa ani hyperčak, konec toho užiť. Nauč sa hype. Na rozdiel od seba už mám dosť dlho kanál. A ja veď. Nedal. Ty si dala spomne. Epic. 9 vecí, čo to bolo? Prečo to svietilo? To by malo byť nelegálne. A UP Spike. I guess. Už nemám rush. Ja už nemusím až tak gaming. Bro. Mám musieť Finxa, alebo tohoto To je tvoj Edgara, čo problém. mám nechať. Bro. Ja sám tu kolec. Kolec, bro. Mám kolektinu. Ja nebo jak sa jmenuje. Damien. Čo ideme gamboliť? Ideme knockout pre 5. Na, dobro, bude lepšie som. Ale táto ona kolekt je dobrá na... Kamero! Zrobím, ty by si to, ty si to. Možno. Koľko už natáčame vlastne? Natáčame už 9 minút a 44 sekúnd. Kde to je? Musím sa naučiť hrať. Musím sa naučiť robiť na YouTube. Ja som povedal! To som
bol ja. To bol ten teammate. Ja som zúroval. Bro. Ale ja som zabil použiť z toho týmu, kamo, tiško. Dynamite dáš to, kamo, ja ti verím. Máš 4 také veci, ja neviem, čo je to. Máš a to má 3 tá blbosti, no. Dáš Dynamite, normálne špuchu dám do potom. Idem si prečíť vodičku. On zdrhol uprostred hry. Zdravé. Dávno. Vyhral to ten Dynamite. Nemako, ale vyhral. Poď sem. Potom to ukončíme, lebo už dosť dlho hráme. Mňa to asi vyhodilo možno. Hej, vyhodilo ma. Dobre, už končíme. Nie, nevyhodilo. Čaute ľudia. Počkaj, ešte počkaj do tejka ceny. No, Konečne som bylo kuku. dobre, rýchlo. Mne to ešte nedalo von, kamo. Dobre, tak ukončí iba stream. Tak čo? Alebo čo je jaký to? stream? Stream bude až od 50 dobré. Dobre, Tak čo čaute. máme dať?